Tak si môžeme ukázať tú aplikáciu. Zoberiem telefón. Ja mám takýto držiak. Dám si ho do držiaku. Zapneme si ho. Zapnem si kilometer. Teraz ho skalibrujem a môžem ísť. Výhoda, aspoň na tomto to mám odskúšané, že telefón, keď je v takomto stave na stojato, alebo ho môžete mať aj na ležato, tak to znázorňuje na aklonomer. A mám tento, lebo tento sa mi páči. A hlavne v noci, keď sa používal, moc nesvieti. Neťahá oči. A hodnoty máš nastavené dopredu, čiže keď ideme do bočného náklonu, tu mám upozorňovací. Keď ho prekročím a dojdem na hranicu, tak tam už začne výstražný signál. Platí to takisto aj na stúpanie, klesanie. Takže v rýchlosti takto.